Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Tajomstvá medicíny, kde spoločne odhaľujeme tie najzaujímavejšie príbehy z nemocničného prostredia. Moje meno je Michaela Tkáčová a moje Alžbeta Mohyláková a dnes sa spoločne pozrieme na tému, o ktorej sa často verejne nehovorí. Infertilita. Problém, kedy sa páru nedarí otehotnieť. Na Slovensku má problém s počatím približne každý 5. pár. Prečo sa to deje a čo s tým? Takto už nám odpovie doktor Peter Suchánek, gynekolog z Univerzitnej nemocnice Luisa Pastöra v Košiciach. Vítajte, pán doktor. Ďakujem za pozvanie. Ako je vlastne definovaná infertilita? Čo je to infertilita? Podľa WHO definuje neschopnosť za normálneho pohlavného života dôjsť ku koncepcii a donosiť dieťa v priebehu 2 rokov. Samozrejme, ale dnes veľakrát 2 roky nie je potrebné čakať, lebo sú celý rad okolností, ktoré jasne naznačujú, že dôjde ku poruche fertility a čakať 2 roky, či sa to nepodarí spontánnym spôsobom, je strata času a značne znevýhodní ten pár, keď budeme čakať. Hej. Najhlavnejším tým je vekový faktor. V našich podmienkach sa predpokladá, že každý 5. alebo 6. pár nevie otehotnieť. Ako sa s pribúdajúcim vekom u ženy menia šance na počatie vlastného dieťaťa? Vek je pravdepodobne najdôležitejší faktor pri otázke schopnosti otehotnieť a donosiť dieťa. Vidíme v posledných rokoch, že veková hranica, ktorá je odporúčaná na počatie a donosenie dieťaťa, sa stále posúva nižšie a nižšie. Dnes vravíme pacientkám, že do 35 rokov by mali mať už otázku počtu detí vyriešenú a mali by tie deti už mať aj porodené. Po 35, keď tieto šance výrazne klesajú, po 40 sa blížia k nule. Je to dané celým spektrom vyšetrení, ktorý sme schopní realizovať a na ich výsledkoch teda vidíme ten posun k tým nižším vekovým kategóriám, ale neraz sa stretávame už s pacientkami, ktoré nemajú ani 30 rokov, že nevedia otehotnieť. A s akými poruchami plodnosti sa najčastejšie stretávate tu vo vašej ambulancii? Nemáme to štatisticky vyhodnotené, každá pacientka je iná a vo väčšine prípadov je treba povedať, že k poruche plodnosti dôjde za spoluúčasti viacerých faktorov. Málo kedy je to jeden jediný. Je to jak na strane partnerky, tak na strane partnera. Ktorá je najčastejšie ťažko povedať, lebo veľký rád tých poruch plodnosti je stále nie je jasných a nepodarí sa nám vyšetrovacími metodami zistiť, prečo pacientka nevie otehotnieť. Vieme len vylúčiť všetky známe a možné príčiny. Takže nie je pravda, že chyba je častejšie u ženy? Chyba môže byť aj u muža? V žiadnom prípade nie je pravda. Práve naopak mám dojem, že fyziologický spermiogram už prakticky vôbec nevydáme. Akurát interpretovateľnosť patologického spermiogramu je pomerne zložitá, ale určite sa nedá povedať, že väčšie bremeno alebo častejšie diagnózy nachádzame u partnera. Zvyčajne vždycky sa jedná o obidvoch a my riešime neplodnosť vždycky u páru, nie u pacientky, alebo to vždy jednám sa o pár. Tak sa poďme teraz pozrieť na nejaký takýto pár. Hej. Predstavme si dvojicu, ktorá je v plodnom veku, má dajme tomu okolo 30 a približne 12 mesiacov mali nechránený pohlavný styk v plodnom období. Bábätko však neprišlo. Čo by mali spraviť ako prvé? Mali by navštíviť našu ambulanciu. Manželovi doporučíme vyšetrenie v andrologickej ambulancii, kde sa začína spermiogramom. To je nepodstupiteľné minimum. To ide súbežne so všetkými základnými vyšetreniami u partnerky. A partnerku u nás vyšetríme. Základom je podrobné gynekologické vyšetrenie s ultrazvukom a nasleduje celý rad vyšetrení. Jak zo séra, teda z krvi pacientky, tak gynekologických pátráme po rôznych zápaloch a všetkých možných diagnózach, ktoré sú spolúčasťou alebo ktoré sa podieľajú na poruche plodnosti. Nasleduje ďalší okruh vyšetrení, predovšetkým genetické vyšetrenie, endokrinologické vyšetrenie, imunoalergologické vyšetrenie, prípadne rozšírime to ešte na ďalšie, ak je pacientka vedená alebo je liečená pre nejaké iné ochorenie.
Predpokladá sa, že veľká časť párov nepríde, nenavštíví lekára práve z toho pocitu nejakej hanby, či už z okolia alebo z akejkoľvek strany. No, jednoducho bez gynekologického vyšetrenia a bez ďalších následných vyšetrení nie je možné počať pacientka. Proste je to nepodstupiteľné minimum. Vo vašej ambulancii teda IVF, umelé oplodnenie, nerobíte. Čo je posledný krok, ku ktorému sa pacientky môžu dostať a kedy k nemu pristupujete? Pomoc pacientkám spočíva vo viacerých krokoch a viacerých úrovniach. Tá najvyššia forma, alebo tá posledná, ktorá má najvyššiu účinnosť, je samozrejme to tzv. Umelé oplodnenie, ktoré poskytujú centrá asistovanej reprodukcie, ktoré my nerobíme. Na to sú špecializované centrá. Všetky ale ostatné kroky, niektoré aj by som povedal v takom podrobnejšej variante, možno urobiť v našej ambulancie. Čiže od jednoduchých metód stimulácie ovulácie a je poslednou metodou alebo tou najvyššou, ktorú poskytneme pacientke, je homológna insemináciami spermiami partnera. Čo to v praxi znamená a kedy k tomu pristupujete? Ak pacientka má vyšetrené všetky nami predpísané vyšetrenia, ktorých dôjdeme ku negatívnemu záveru, pacientke sa pokúšame medikamentózne navodiť ovuláciu a v čase predpokladanej ovulácie vstriekneme špeciálnym katétrom do maternice predom pripravené spermie, ktoré odovzdá partner ráno. Samozrejme, všetko je to za sledovania hormonálneho stavu a hormonálnej podpory. Čiže všetky vyšetrenia, ktoré sa u vás absolvujú, sú plne hradené poisťovňou? Takmer všetky vyšetrenia sú hradené, čo sa týka diagnostickej tejto. Niektoré vyšetrenia bohužiaľ nevieme zrealizovať na pôde univerzity, nemocnice sú viazané na náročné prístrojové vybavenie, tak tam používame, vtedy je neštátny sektor, pacientky vyhľadajú pomoc a samotná inseminácia je tiež hradená z verejného poistenia, ale niektoré, či už katéter alebo niektoré je médiá, ktoré sú špeciálne, tie už si musí pacientka doplatiť, ale jedná sa radovo o 100-150 eur. V čom spočíva vlastne benefit vašej špecializovanej ambulancie oproti bežnej gynekologickej ambulancii, do ktorej chodí pacientka? Naše pacientky tvoria predovšetkým tie, ktoré nevedia otehotnieť. Čiže my urobíme všetko preto, alebo všetku ten okruh vyšetrení, ktoré sú zamerané na tú poruchu plodnosti. Tieto vyšetrenia nie sú bežne dostupné v bežnej gynekologickej ambulancii. Navyše aj inseminácia ako posledná nie je možné urobiť v bežnej gynekologickej, lebo je viazané na laboratórnu časť združenej tkanivovej banky. U vás asi ťažko hovoriť o percentách úspešnosti, ale skúsme sa pozrieť na nejaké úspešné príbehy. Pamätáte si na prvé bábätko, ktoré prišlo na svet vďaka pomoci vašej ambulancie? Pravdepodobne prvé dieťa z inseminácie z našej ambulancie je Simonka, ktorá sa narodila 11. augusta 2015 v termíne ako zdravé dieťa. Ak by ste mali dať nejakú jednu radu páru, ktorý uvažuje nad tým, že by sa začali snažiť o bábätko, čo by to bolo? V žiadnom prípade netreba odkladať materstvo, ale musí to byť priorita u každého páru, pretože čas beží veľmi rýchlo a naozaj, keď to správne obdobie, kedy tá možnosť ešte je, sa nedodrží, tak potom naozaj tí pacienti končia bez detí a potom niet ani možnosti im pomôcť metodami asistovanej reprodukcie. Viete odporučiť možno ešte nejaké zmeny v životospráve páru, ktorý by chcel mať dieťatko, alebo nejaké vitaminové doplnky, na čo sa zamerať? Čo sa týka doplnkov výživy, máme určité spektrum, ktoré je už známe a ktoré sa používa a ich účinnosť je potvrdená viacerými štúdiami. O všetkom tomto dostanú u nás pacientky podrobnú informáciu a už same sa rozhodnú, ktoré z voľnopredajných liekov si zakúpia a budú užívať. Ak sa snažíte o bábätko a cesta je náročnejšia, nie ste v tom sami. Moderná medicína dnes dokáže ponúknuť viac než len nádej. Neodkladajte rozhovor s odborníkom, pretože každý mesiac môžete byť o krok bližšie k vytúženému dieťatku.
Milí poslucháči, ak vás dnešná téma zaujala, určite si nechajte ujsť aj ďalšiu epizódu podcastu Tajomstvá medicíny. Už o 2 týždne nás čaká ďalší zaujímavý rozhovor. A nezabudnite nás sledovať, nech vám nič dôležité neujde.